Mirka má pre vás pochopiteľne viac informácií o počasí, povie vám ich po televíznych novinách. Trenčín sa minimálne na 3 dni stane metropolou mladých u nás. Na letisku sa už o chvíľu začnú prvé koncerty kapiel na 14. ročníku hudobného festivalu Pohoda. Festival otvoril svoje brány pre návštevníkov po 16. hodine. Tým, že má podujatie obmedzenú kapacitu, organizátori očakávajú beznádejne vypredané. Prievidza, Praveň, Zákolie. Z Pezinka? Z Bratislavy. My sme z Prahy. O pár minút sú na programe prvé vystúpenia. Náš festival v tomto roku bude začínať koncertom štátnej filharmonie Košice. Pod taktovkou pána Zbinka Millera odohrajú Mozartovo Requiem. Návštevníci sa tešia na mnohých atraktívnych interpretov. Takými asi najznámejšími menami sú Scissor Sisters, Leftfield, The XX, Klaxon, Sam Brown. Ale ja som veľmi rád, že máme napríklad aj balet Slovenského národného divadla alebo Varchalovcov. V meste a jeho okolí už nemáte šancu ubytovať sa. Počas hudobného festivalu Pohoda sme beznádejne plní. Stáva sa občas, dajme tomu zo soboty na nedeľu, hostia nejakým spôsobom rušia lety. Sú to vlastne hostia zahraniční, ktorí prichádzajú na festival. Stan je jednoducho v týchto dňoch v Trenčíne istota. Auto tu necháme a pôjdeme do stanového tábora. Spať pod stanmi, stánov bude zo 15 určite a plus nejaké prístrežky. Prinesú nás na podle stán. Stanové mestečko vyzeralo po 17. hodine takto. Príbytky tu rastli ako huby po daždi. Z Trenčína Michal Bujna, televízia Markíza.